dve 4Gčky, úplne rozlišné. Jedna je Monika Vajsová a druhý je Tomáš Deli Vetor. VTIčko a vedľa je H22. Motor vytiahnutý z akordy Type R. Prekopané celé autíčko a momentálne už teda takže priateľe, len dobre vidím tú Teslu, budeme radi. Takže SRTčko v krásnom polepe. Ešte, opýta Honda je Hyundai. Ale každopádne tie NK sú celkom obľúbené a dobré jazdné vlastnosti, nemôžeme nič povedať. Homola o tom vie svoje. Díva ešte samozrejme dízláčik. Neviem, či ostal verný nafte. Za chvíľočku sa to dozvieme. Takže momentálne ideme na rozstrel Ferenc Ág a Nenad na Bavoráku. Takže Bavorák je trieda S7 dízlačik a trieda S5 pre Ferenca. Nastavenie Miška Geciho a jeho Seatu Leon, ako už som avizoval, už je to štvorkolka. Skúšujeme aj nitro, takže uvidíme, aký výsledný čas to prinesie v triede S7 pre Miša. Takže nová oktáva. Je tu dokonca aj bývalý majiteľ tohto autička, ktorý si ho prišiel pozrieť. Ozaj fungovalo dlhé roky. Takže momentálne dvakrát predohrad, jeden diesel, jeden benzín. Uvidíme, kto bude rýchlejší. Osobne si myslím, že čo Ríšu Papa to celkom dobre chodí. Mercedes-ka V8 biturbo a vedľa 2750 Motorsport Team zo susedného Maďarska. Priatelia, veríte alebo nie, v tomto nákupnom košíku Volkswagen Lupo je 400 konských síl. Erik Šalata, ktorý si povedal, že bude najrýchlejší. Uvidíme, čo priniesie sezóna 2024. Každopádne Lupo 3L, veľmi dobrá voľba. Takže momentálne Japonec, predný náhon, odturbená, predpokladám 1.3 Micra 5 a vedľa Poršátko. Je 1 liter, dokonca on tam nemá ani tú 1.3. Dobre, litrík ale nafúkaný, dobre. Takže momentálne ideme na rozstrel americké železo versus silný Japonec. Martin Krajčí na Nissane a Balog Tamáš na Dodži. Dobre, ale poďme sa vrátiť späť na trať. Máme tu Octaviu, ktorú sme tu už dneska videli, aj Golfy, ktorý tu už dnes bol. Takže menovite Macej Vaško a László Horvát. Takže my budeme pokračovať ďalej. Doniesol svoje neskutočné El Camino.
Takže obrovský big block motor, priatelia, 1200 konských síl, viac ako 700 krúťáku a kratochvíľ a jeho El Camino. Poprosím pozdĺž trate, skutočne nech nikto nesedí v tých výrezoch momentálne, ani sa nevykláňajte podľa možností, pretože ozaj takéto auto môže skončiť na hoci ktorej strane trate. A vy si pripravte úška, priatelia. Ideme zohriať špeciálne dragové pneumatiky El Camina. To bude Grécine svadobné auto, keď ju niekto bude chcieť. Podľa mňa si skôr kamošku nájde. Už poiska troška drahšia, to nebude dobré, vydá mu to. Lebo ste mu nepípali. Mechanik od Forda, slúchatka máš za troch. Nevadí, všetko je OK. Každopádne viac ako 10 litrov je objem tohto obrovského big blocku a 1200 konských síl je dnešné nastavenie. Darmo utekáš, ty máš po prémiách už. Takže padáčiky aktivované. Priatelia, ešte raz poprosím pozor, štrate, čo ste pri tých paneloch, poprosím, aby ste dávali pozor. Momentálne 10 liter, big block, 1200 konských síl, kratochvíľ a 700 nitrov. A rekord dnešného dňa drží zatiaľ 1000 koňový Beetle Marcela Steigera. A ideme si to vychutnať! Škoda, že musel ubrať, ale musel ubrať, lebo mu rička... Krásne K1 Keskin kolieska a vedľa tradične lahučké Olzety. Takže momentálne pokračujeme ďalej. Do triedy Profi 1, Mario Polák trieda pre Opel Profi 2. Takže troška sme aj Mária vyspovedali, že prečo mu to troška lieta zľava doprava. Každopádne robí to diferák samosvorný, nie je to... Tentokrát to bolo... No a my ideme momentálne na MBčku s nikdy nelakovanými šoférovými zadnými dverami. Nie, nikomu som to nepovedal, neboj sa. Dobre, budeme pokračovať na druhej strane. Máme Golfika, ktorý je zaradený do triedy S3. Jeden je Focus Racing a krásny testový zadok. A Roxa Cibril, dúfajme, že túto sezónu už budeme mať dozaj úspešnú. Krásny závan, to bude ricínového oleja. A vedľa máme takisto odrobenú. Verný značke Honda celý život, aspoň čo ho poznám. No a vedľa ideme na Golfíka Stanislav Šuber. Ak si dobre pamätám, tak obmenil, lebo predtým mal 4. generáciu, toto je už ďalšia. (6.12). Zase nám to nameralo, čo sa týka tohto blúdy, pretože lieta nám žiaľ z týchto polov to, čo lieta. Ale toto vieme, čo je, to je náš fotografovi teraz určite ušvezal lyžičku. Si sa lekal, čo? Takže Tibibáči a jeho S2000 srdiečko vzadu v Embajzi. Veľmi lahunké, veľmi silné autičko a veľmi kvalitný skúsený pilot Tiborko Ötvös.
Dobre bude. OK, ideme si nastaviť predné koliesko. Hamuj, hamuj. Nevadí, ešte raz. A už je zvedal, jak na miločičke. Vypliť auto. Napríklad si skúste všimnúť tú pootvorenú, alebo pootvorenú vrchnú časť kapoty, kadiaľ dokáže odtekať vzduch, ktorý auto vpredu cez chladič nasaje. Sú to drobnosti, stotiny, ale veľa drobností dá dokopy niekedy aj pol sekundy. Napríklad na Integre DC2, čo má v základe okolo 190 koní, keď máte zadné krídlo, ktoré je tam sériovo namontované, získate 0,2 lepší čas na 4 kolicov. Neskutočný agregát, 5 valcov, oturbený, veľmi počúvateľný motor. Sice štarty nie sú úplne také tvrdé, aby nám to tu niečo nenechalo náhodou na štarte. Rozstrel, keď do toho nezamontujem nejakých Španielov. Brutálne silná Audinka, priatelia. Dnešné nastavenie okolo 900 konských síl. Takže Adam Vojtas. Takže poprosil by som ešte našich organizátorov, aby zariadili, že tie VIP autá, ktoré majú zaplatený ten prednostný vstup na ten štart, aby sa dostali na štart, pretože nechtiac sa tam vytvára na pravej. Ešte by som poprosil potom jazdcov, tí, čo ste sa zapísali aj do maďarského majstráku, on sa bude úplne mimo všetkého vyhodnocovať priamo tu. Pretek kvôli tomu neodstavíme, ale poprosím vás, aby ste 15:30 prišli sem do priestorov štartu. Budeme odovzdávať ceny. Akkor bemondom magyarul is, már kell. Megkérjük, akik beneveztek a bajnokságra, a magyar bajnokságra, 15:30-kor gyertek ide ki a célhoz. Každopádne určite je Škodovečka ľahšia a deformačné zóny končia pri motori. Akurát 120 ho má uložený vzadu, takže asi toľko k stabilite alebo pevnosti aut z čias minulých. Takže momentálne tu máme V8 biturbo a V10. Be vannak kicsukva? Nem, fönt. Oda mehetek? No. Sorry, choroba zo zamestnania, len zle by bolo vidieť to auto, keby skončilo v zvodidlách. Niečo tam hučí, bude dobre. Možno je to motorček na stierače. Á, je tam strojovňa, je. Toto 1000-koňový chrobák, osadený s radovým 6-valcom o objeme 2,8 preplňovaným turbom. M50 z Bavoráku je založená, priatelia, v tomto staručkom autíčku. Poctivý nemecký kus ešte s úplne rovným čelným oknom. A vedľa stojí nejaký Bavorák, ktorý sa dá hocikde kúpiť, keď máte veľa európskych korún. Samozrejme tiež je to naloženka, ale predsa len, vieš ako. Počkajte, to ešte len zohra. Je to pravda, áno, v obidvoch autách sú bavorácké motory. Zase musel ubrať, veľká škoda. Takže 10-6 dokáže zajazdiť tento Golfík, zavri mu prosím ťa dvere. Budeme merať hlavne predné. Kámo, to je heslo, to musíš dať heslo takému autíčku. Takže pripravte sa, momentálne vás tento Golfík neskutočne prekvapí. Má krásne karvan plasty, alebo aspoň pozostatky z toho, čo zostalo. No, 10 sekundový Golfík. Takže už avizovaný, spomínaný kopcový jazdec Stanko Privát.
Takže Marek Tursaky zo Štiavnice, druhý majiteľ tohto autička. Volal, kedy ho sedlal Stanko Buzalka, ak si dobre pamätám. Nissan aj Aldenka spadá do triedy S5. Peťo, už to pustíme naplno, či ešte nie? Tomáš, ty tiež nevieš? Pôjdeme už naplno? Ešte nie stále, OK. Ešte sa stále mašinka len nastavuje. Každopádne je tam naliatých dosť veľa peniažkov a... Nadúpaný, veľký, a momentálne ozaj krásne zvuky, vychutajte si ich spolu so mnou. Auto, ktoré odkvaltuje asi všetkých 5 kvaltov, čo má, na 304,8. Ideme na to, priatelia. Najrýchlejšie, tak ešte ho uvidíme, či zlepšíme ten čas. Aby si to vychutali. Vyzerá to zaujímavé. Momentálne to bude urobený Japonec a urobený Nemec. Monika má novú sekvenciu a ešte sa s tým troška učí robiť, ale hádam nejako dobojujeme. Ideme na triedu Profi 5. Michal Sajko, poprosíme ťa na štart. 120 Česká. A už ho vidím, je v pohybe. Patrik Mesaroš 61 a László Horváth 96. Tisíckoňový kafer nie je len taká sranda. Dobre, takže to je prvá dvojica z 8 najrýchlejších aut dnešného dňa. Ďalšia dvojica bude Šuster Zoltán so 108, ten je pripravený. A Peter Krc 141 pripravený tiež.